ma pozval do tohto chrámu spoločne sláviť váš chrámový sviatok. Keď tak pozeráme na ikonu vašho chrámu na nebo vstúpenie, Ježiš odchádza. Kam odchádza? Odchádza, odkiaľ prišiel. Existoval, pôsobil tu na tomto svete, ale keď prišiel jeho čas, zomrel za nás na dreve kríža. Nielen, že zomiera, ale stal aj z mŕtvych. 40 dní upevňoval svojich apoštolov to, čo prežili spoločné v jeho spoločenstve. A keď prišiel 40. deň, vtedy Ježiš odchádza k svojmu otcovi. A povieme, nechá nás ako siroty. Nie. On odchádza k svojmu otcovi, preto, aby nám zoslal to, čo potrebujeme, aby sme my mohli tu plniť naše poslanie tu na zemi. A keď tí apoštoli tak hľadia, jak Ježiš je vzady, odchádza, vidia ho a zrazu ho nevidia. A zrazu z neba počujú hlas od anjela, čo tak pozeráte? Čo tak hľadíte? Vráťte sa naspäť a čakajte na to, aby ste boli vyzbrojení Svätým Duchom. Dnešný sviatok, dnešná odpustová slávnosť nám hovorí predovšetkým o večnom živote. Kedy som dal otázku, kto z nás nechce večne prebývať v blaženosti? Povieme všetci, nie? Ale žijeme tak, ako by sme patrili tomuto svetu. Všetko úsilie zamerávame predovšetkým na to, ako tento svet by nám patril. A my sami vieme veľmi dobre, že dnešný sviatok nás uputáva na to, že tento svet je iba dočasný. Nás pozýva Ježiš Kristus, aby sme zahľadili na večný svet. Kto z nás netúži blážene prežívať bláženosť? Večný život. Tak ako 13-ročný chlapec je v nemocnici, dá sa povedať, zomiera. Prežíva svoje posledné dni svojho života. Trápia ho zákerná choroba. Pri ňom sú jeho spolužiaci, ale v tom čase prišli aj jeho rodičia k svojmu synovi. A keď prišli k svojmu synovi do nemocnice, tak keď vidí, ako ich syn so svojimi spolužiakmi veľmi sa rozpráva otvorene, a vtedy jeho ocko, ktorý, dá sa povedať, je neveriaci, mu hovorí, vieš čo, môj syn, ty sa z toho dostaneš. Ty ešte so svojimi spolužiakmi budeš chodiť do školy, budeš hrávať futbal, budeš naďalej športovať. A syn sa tak usmial na svoj ocko. Oci, nehovor. Ja viem, že zomiera. Ocko, ja viem, že zomiera. Ale ja sa teším Ja sa teším na večný život. A keď tak ocko počul svojho syna, čo mu hovorí, že sa teší na večný život, a ocko mu dá otázku, a ty veríš to, že tam sa dostaneš? A on hovorí, áno, ja sa teším na toho, ktorý stal z mŕtvych, na toho, ktorý vstúpil do neba, ktorý nám otvoril cestu do večnosti, že sa s ním stretne. A ty veríš v existenciu Ježiša Krista? Áno, ja verím. A ja sa úplne teším, lebo tu na zemi sme iba do času. Náš život je zameraný pre večný život. A v tom čase ocko dostal takú dobrú lekciu od svojho syna. Ale keď syn zomiera, v tom čase jeho otco sa trošku
začal premýšľať o svojej existencii tu na zemi a povedal si: naozaj, môj syn mal pravdu. Pár rokov pominie a kam sa ja dostanem? Aký bude vyzerať môj život ďalší? Ako budem ja prebývať? Kde sa dostane? Úplne sa zmení. Obnovil si kresťanský život, prijal sviatosť zmierenia a Eucharistiu a od tohto momentu jeho život je úplne iný. Syn odchádza k svojmu otcovi, jeho syn odchádza k Ježišovi Kristovi, aby jeho otco mohol zmeniť svoj život. Kedy my môžeme zmeniť svoj život? A chceme ho zmeniť? Či nám vyhovuje takýto spôsob, aký žijeme? Dnešné evanjelium nám hovorí nádherne, ako môžeme zmeniť svoj život. Viete, čo je také dôležité? Ježiš sa modlí. Modlí sa za 3 veci. Ježiš sa modlí za náš večný život. Ježiš sa modlí, aby sme boli jedno. Ježiš sa modlí za svojich apoštolov. Lebo Ježiš vedel veľmi dobre, že jeho apoštoli sú ľudia, že apoštol Peter povie, že ho nepozná. Vedel veľmi dobre, že apoštol Peter povie, že ja som s tebou neprebýval 3 roky. Vedel veľmi dobre, že apoštol Judáš ho zradí, ale Ježiš sa za ním modlí. Aby boli jedno, ako otec je v spoločenstve so svojím synom i v duchu svetom. Ježiš, viete, čo je také krásne nádherné? Ježiš sa modlí za mňa. Aby sme mali v sebe jeho radosť. Aby jeho radosť bola úplná v mojom živote. Aká radosť? To nie sú emócie, že dnes je pekné slnko, že sa cítim lepšie. Zajtra príde búrka, bude dať, budem sa cítiť nejak inak. Ježiš sa modlí, aby som prešla radosť z toho, že Ježiš sa za mňa modlí. Aby moja radosť bola úplná z toho, že nepatrím tomuto svetu, ale patrím Kristovi, ktorý sa za mňa modlí. Dnes skúsme poďakovať Bohu za to, že sa za mňa modlí. A poprosiť ho o jednu vec, aby pokračoval naďalej. Aby sa modlil za nás naďalej. Skúsme aj pri tejto odpustovej slávnosti zažiť, prežiť jeho radosť, aby jeho radosť bola úplná, tak ako bola radosť úplná v tom 13-ročnom chlapcovi, ale neskôr tá radosť prešla aj do života jeho otca. A tak tam, kde je on, tam je aj jeho plnosť, tam je jeho radosť a jeho radosť.